Dobrý deň, vítajte pri ďalšom teste s magazínom Touch IT. Ja sa volám Ondrej Macko a v tomto teste vám chcem ukázať auto, ktoré vzbudí pozornosť mnoho ľudí žijúcich na Slovensku. Je to dané tým, že cena tohto auta je veľmi zaujímavá. Rovnako dizajn si myslím, že zaujme. Je to univerzálne auto pre rodinu a zároveň je tu aj viacero technológií, na ktoré samozrejme poukážeme. V tomto teste predstavujeme novú Dacia Jogger Extreme TCE 110. Začíname. V čom je teda toto auto tak zaujímavé? No, bude to o tej cene. Začiatočná cena bez opcií novej Dacia Jogger je 19 700 eur. Inými slovami, je to auto pod 20 000 eur, čo na dnešnú dobu je naozaj, dá sa povedať, zázrak. Cena bez opcií 19 700 eur, ale toto je novinárske auto, takže samozrejme nejaké opcie tu budú. Mne sa veľmi páči tá zelená dufy farba, tá stojí 510 eur, ale pasuje tejto Dacii naozaj super. Veľmi sa mi páči, aj s novým logom, aj s novou farbou, pretože to vyzerá veľmi efektne a tak by som povedal sexy. Ďalší paket, ktorý tu mám, sa nazýva Media Now. Ide o to, že mám predné výškové reproduktory, veľmi dobre to znie. Zároveň mám navigáciu, satelitnú navigáciu s pokrytím minimálne Slovenska. A okrem toho je tu aj integrácia smartfónu. Takže môžem využiť nové, moderné technológie. Tento balík stojí 330 eur. Podľa mňa sa oplatí. Ďalší paket sa volá Technológia Extreme. S tou technológiou to má samozrejme niečo spoločné, ale okrem iného je tu aj lakťová opierka a sedadlo bez takej samostatnej lakťovej opierky, ktorá veľmi vadí vtedy, keď si zapínam pás, takže super. A z tej technologickej výbavy sú tu predné parkovacie senzory, čo je super, ale veľmi oceňujem snímanie auta v vrtnom uhle a okrem toho elektronická parkovacia brzda. Tá sa zatiahne automaticky, ako zastavíte auto, odparkujete ho a to si myslím, že je tiež výhodné. Cena tohto paketu je 400 eur a ja osobne by som si ho zobral. Ďalší špeciálny paket je rezerva, to je za 150 eur. No neviem, či ste opravovali defekt pomocou tej súpravy na opravu defektov. Mne sa to zatiaľ nikdy nepodarilo opraviť, lebo vždycky som mal taký defekt, že to jednoducho nefungovalo. 150 eur by som pravdepodobne oferoval, pretože prichádza to potom taký pokoj v duši, že áno, môžem ísť ďalej a som mobilný. Volať na slovenskú asistenčnú službu? No, je to zážitok. 150 eur, rezerva, oplatí sa. A posledná vec, ktorá tu je, sú vyhrievané predné sedadlá na strane vodiča a spolujazdca. A to je za 190 eur. Tiež si myslím, že v zime celkom dobré. Ja testujem auta prakticky každý týždeň, takže teraz som v podstate presadol z BMW 280e do Dacia Jogger a viem porovnať, v čom je ten rozdiel prakticky viac ako dvojnásobný. Dacia nemá nafúkanú výbavu nejakú. Tu máte presne to, čo potrebujete a nič naviacej. Aj s tou základnou verziou za 19 700 eur pokojne budete jazdiť bez problémov. To, čo je tu navyše, je podľa mňa celkom dobré a osobne by som si vybral tieto doplnkové balíky, pretože to stojí za to. Motor je v tomto prípade benzínový s objemom 999 cm kubických. Je to taký downsizing, tak povediac. Ten výkon je 81 kW, nejakých 110 koní, takže preto aj TCE 110 označenie tohto vozidla. Je tu manuálna prevodovka, 6-stupňová manuálna prevodovka, takže musíte radiť. Máte radič radenia, ten vám ukazuje, kedy radiť. A ten palubný počítač je taký základný. Všimnite si, ako je robený interiér, tak nie sú tu nejaké prešívania, ambientné podsvietenia, určite nie nejaké parfumovanie interiéru, to nie. Ale to, čo potrebujete, to tu vždycky nájdete.
ekologická jazda. Ja som si dal tento režim ekologickej jazdy, pretože chcem ušetriť čo najviacej. Ja som dosiahol spotrebu, pri mojom teste priemerná je niekde okolo 6,2 litra na 100 km. Dacia hovorí, že to bude menej, nejakých 5,7-5,8 litra na 100 km. No možno, že by sa to dalo, ale ja sa nechcem nejako obmedzovať. Ja idem momentálne na diaľnici, moja rýchlosť je ustálená 125 km za hodinu mám, tak aby som mal nejakú rezervu. Aj teraz tu boli nejakí policajti, nestojí to za to. Maximálka v tomto prípade je až 183 km za hodinu, ale nemám to prečo skúšať, či to ide 180 alebo nie. Nebudeme sa tváriť, že som na nemeckej diaľnici. Viem určite, že 160 bez problémov dá a to vám postačí. Samozrejme, nemáte nejaké divoké zrýchlenie, takže dáte dole nohu na plyn naplno a nejako divoko sa až tak toho veľa nedeje. Samozrejme deje, ale postupom času zrýchlujeme, hej. No, o tom to je. Cítite na tomto aute nerovnosti. To tlmenie nie je tak urobené, ako trebárs tých možno trojnásobne drahých autách, ale vydržíte. Veď koľko sme jazdili na takýchto autách a bez problémov to bolo. Čo sa mne celkom pozdáva, to vám musím ukázať, je to, ako je integrovaný ten telefón. Tak jednak ho môžete pripojiť technologicky, ale okrem toho je tu aj taký špeciálny držiak. Tak. Špeciálny držiak, ktorý udrží váš smartfón v takej pozícii, ako v podstate potrebujete. Dá sa to čiastočne ohýbať a dať aj do tejto vodorovnej pozície, ale myslím si, že toto je presne tá pozícia, kedy máte integrovaný aj smartfón, ale takisto aj tento displej. Zároveň je tu nabíjanie, takže máte USB-A port, aby ste mohli nabíjať ten smartfón. Rovnako máte USB port celkom dole. Je tu samozrejme pripojenie na cigaretový adaptér, nastavenie klimatizácie, takže klimatizácia je. Dacia to robí podobne ako Renault, takže máte ovládanie rozhlasu alebo médií takto pod volantom. No, treba si na to troška zvyknúť. Ja som si na to chvíľu zvykal, keď som mal Renaulta. Teraz som už zvyknutý, takže nič mi to nerobí. Tie základné prvky máte vyvedené na volante, takže môžete prepínať. Priemerná rýchlosť, okamžitá dojazd, prejdená vzdialenosť a podobne. A čo je super, je, že mám aj tempomat. Tempomat on, dáme tempomat, hotové. Môžem dať dole nohu z plynu a idem. Nie je to adaptívny tempomat, takže nie. Musíte dávať samozrejme pozor na to, aby sa niečo nestalo. Samozrejme máme prepojený mobilný telefón, takže všetko sa oznamuje tu. Nemám tu udržiavanie auta v jazdnom pruhu, to tu chýba. Ale myslím si, že tie základné technologické veci sú tu a oceňujem signalizáciu auta v mŕtvom uhle, lebo to si myslím, že je veľmi dobré. Fajn, ja si osobne myslím, že toto auto je určite voľbou pre rozumných. Pre ľudí, ktorí chcú odviesť 7 ľudí, majú veľkú rodinu, 3 deti, nejaké detské sedačky k tomu, no tak 7 miest sa celkom oplatí. Zároveň je to auto, ktoré nezruinuje váš rodinný rozpočet. V princípe mu nič nechýba. Trocha sa musíte uskrebniť s tým motorom a s tým výkonom. Výkon motora 81 kW. A krútiaci moment 200 Nm. No, taký základ, no. Osobne si myslím, že o toto auto bude záujem, pretože je to veľmi dobrý pomer výkon lomeno cena. Dajte mi vedieť v komentároch, či sa vám pozdáva Dacia, ako vlastne hodnotíte takéto relatívne robustné auto, ktoré je zároveň aj dosť spoľahlivé. Osobne si myslím, že Dacia je zaujímavá. Zaujímavá možnosť na slovenskom trhu. Dajte mi vedieť v komentáre. Ak sa vám páčilo toto video, dajte prosím like a rovnako si skontrolujte, či máte odber na kanál magazínu Touch IT. Majte sa pekne a dovidenia. Ahojte, pozdravujem vás.